Čusky, tak som tu znova. Teraz s menším nadšením, lebo máme zase za tou baronkou. Nič som nerobila bez vás, aby vám nič neuniklo. Od prvého levelu. Tak prečo mi to dali až v 9. leveli? Bože, ja ich nepochopím. Keď som nebola sere, som mala plnší totem. Nie. Ja viem, že tu nesmie ísť kôň. Ja že nie som debil. No dobre, trošku hej, ale nikomu ani fuk. Good day, start, huh? Harvest the baroness, the two. Ježiš, čo mám zazbierať? No. Vidíte. Těžký život můj je. Když jsem sere... No a zase je tu ten koň. Chápete? Ja ich posháňam do stajne a oni zase utečú. No sice tých 300 by som mi teraz hodila. Viem, som trošku chamtivá. Ale chcem byť 10. level. Level, plevel. A ešte ide. OK. Á, tam je. Či to sa ma zdá? Nie, tam je. Tu je svinia. Neviem, čo robím, ale ja dačo zbieram. Daily harvest bring new dye? Čo? OK. Ticho. No. OK. Je mi vidno ruku? Nie je. OK. Dajte Donald, ale ja u Donalda nič nemám. Aha, vlastne mám. OK, ja si pozriem nejakú vecičku, čo by som si kúpila. 3, 3, 1. Koľko dáva toto? Vymeníme tričko. 3, 3, 1. No toto by som si nemohla kúpiť, lebo to je aj pekné. Bože, ja také pekné veci stretávam. Aby som si to tak rada kúpila. No ja si kúpim asi tieto rukavice. Koľko stoja? Děláte prdel. To toľko za nich určite nedám. Takže to chudák startol coiny. Ale smolíčka. Toto predám. Ok, sorry, že to s obchodom dačo tu riešim. No ok, mám to. Ja som si chcela kúpiť rýchlejšie veci. No ok, čo budeme robiť? Co mám Dominika robiť? To je moja odpoveď na všetko. Ja si potrebujem pokupovať ešte nejaké rýchle veci. Jumping patch. Áno, a keď nebudem sero, tak na čo mi to bude? Na veľkého mi to bude. To sú pekné. 4, 2 a moje dávajú koľko? Dávajú menej. Tak mňa porazí. 4, 2, 2 a toto dáva 4, 2. OK. Som sa zľakla. Zase stojím pri obchode a vôbec nedávam pozor na čas. Kto mi dával? Ježiš, prečo som ja taký debil? OK. Končím. Ako s nakupovaním. Končím. Ako tak, ako... No OK. Ja si pozriem nejaké videá ohľadom Valentíniek. Môžete si ich pozrieť so mnou, ale bojím sa, že to bude vám húčať. Ale pozrite si so mnou. Čo tam bolo? Čo tam bolo? Čo tam bylo? Čo chceš? Ty týra. Koho týraš? Konrad Blacksmith. Ježiš, za ním. Děláte prdel. OK. Tak, ja si tu porobím úlohy, vy sa môžete na mňa prizerať, ako ja sa tu s tým trápim, ako debil. To akože ja si môžem zobrať? Dík. Keby len to tak bolo. Hej, aha. Bále. Oh my god, ono to vzlietlo. Děláte prdel. Kuchnite na to seno. To by som si mohla odchvatiť.
levitujúce seno si odfotím. Nie, nestihla som, okej. Tak na budúce. Takže pôjdeme za Konradom. A teraz musíme ísť kam? Tu. Veľmi ďaleko ideme. Poviem vám. Nie, prosím, nesekaj sa. Sorry, počkajte. Nesekaj sa. OK, mám to tam. Nie, musím zlezť z konia. Už chápem, prečo starajdery nechcú zosarať z konia. No. Či to mám inde dať? Či čo? Dimore. No. Dávam a nie. OK. No, tu je sedlo. No, skúsme cúvať. Možno sa mi to tam ľahšie. To nebol grk. Nerobím srandu. Bože, ja to tam neviem dať. Ak to robím zle, tak mi prosím vás napíšte do komentu. A ja na to časom prídem. No, aspoň dúfam. Ježiš, ja to mám dať tam. Oh my god, ja som debil. Či? To tu nemám dať? Kde to mám dať? OK. Tak sorry, že tu zaberám čas, ale ja tu mám aj tak len už tieto daily. To je taký mini návod, ako to nerobiť. Toto je moja prvá takáto daily. Daily som už robila veľa. Už aj keď som nebola sra. No, čom to nejde? To čo je? Dick? OK, toto diskartneme a my ideme za Konradíkom. Že je to tak, áno, je to tak. OK. Ťažký život starajdera. Veru, ťažký. No, bože. Keď sa toto video vypne, tak ja vám napíšem tam potom, že som musela, alebo mi niekto zavolal, alebo proste a teda. Možno tu majú nejaké dobré veci. Všetky veci ako keď som nebola sra. Takže OK, poho. Avk. LOL. Sorry. Zase tie veci, čo keď som aj nebola. To si kúpim. Nie. To si nekúpim. Aká tá úzda je pekné. To je hustý zvuk. Sorry. Toto Dčko si kúpim. A nie teda iba 2:1. Toto si kúpim. Šabarabaru. Nie. No, toto nestíhnem. OK, nič nejdeme kupovať. Posrám sa o koňa. Počkajte. No, takže keďže mám iba už len daily, nebudem dávať vodu. Ona je sexy. Ona je sexy. Emma, inspektneme si ju. Aby som... A ne, teraz sa mi to vypne. Ten inspekt sa mi vypol. To neznášam. To bolo Justin Jacket. Sa mi zdá. Justinova jacketka. Red Pony T-shirt. Do you love? Si asi kúpim. 3-3-1. Ja som si už išla kúpovať čo iné. Ne, to je iba rukavica. Tu má aj čo zozadu. Sa pýtam. Iba srdiečka. 3-3-1. Nejako som sa to zasekla.
3, 3, 1. To si asi kúpim. Lebo to je 8. Jo, zase som pri obchode. No, už som aj presiahla limit. Takže čusky, vidíme sa v ďalšej časti, ktorá bude o 5 minút. Čaute.